Čaute, ahojte, vítam vás v ďalšom videu. Dneska budem hovoriť o gastroezofageálnom refluxe, alebo respektíve GERD, gastroezofageal reflux disease, to povie vlastne po anglicky. A tento názov opisuje vlastne ochorenie pažeráka, kedy sa vlastne kyslý obsah toho žalúdka, ktorý je vlastne trávenina, to, čo sme vlastne zjedli, tak prechádza svalovou trubicou, ktorá sa nazýva pažerák, a vlastne prechádza až do žalúdka a tam vlastne by sa mala natráviť žalúdočnou kyselinou a prechádzať vlastne ďalej do tenkého čreva a do hrubého čreva a tak ďalej. No, pri tomto ochorení máme stav, kedy vlastne tá kyselá trávenina sa vlastne nedostáva tým smerom dole, tam, kde by vlastne mala ísť, ale ona jednoducho prechádza späť hore. A to je vlastne v dôsledku toho, že je oslabený zvierač pažeráka. Je to akýsi ventil, ktorý bráni spätnému prechodu tejto tráveniny vlastne tomu kyslému obsahu, aby sa nedostal späť vlastne do tej svalovej trubice. Pretože potom, keď sa tam vlastne dostane tento kyslý obsah, tak okrem toho, že to spôsobuje rôzne komplikácie, tak to môže mať aj vážnejšie následky, ako je vlastne zápal pažeráka, ezofagitída. Potom dokonca to môže spôsobiť nejaké vlastne kancerogénne procesy, ak to pretrváva veľmi dlho, tak sa dokonca môže transformovať jednoducho ten epitel a tie bunky, ktoré tam sú, na rakovinové. A preto vlastne chceme sa vyhnúť tomuto gastroezofageálnemu refluxu a existujú na to samozrejme aj lieky, a pri tých vážnejších stavoch, ak už nefungujú lieky, tak sa odporúča teda operačná liečba. Poďme si povedať, prečo vlastne dochádza k tomu, že tá, vlastne ten kyslý obsah sa jednoducho vracia späť, čo vlastne zapričinuje ten oslabený ventil alebo ten oslabený dolný zvierač pažeráku, prečo vlastne nedoviera a čo to môže spôsobiť. Tak za normálnych okolností myslím, že väčšina ľudí už zažila žalúdočný reflux, teda že tá kyselina sa vrátila späť. V tomto prípade sa ale nejedná o nejaký chorobný proces, pretože to sa môže bežne stať každému, že jednoducho ten kyslý obsah sa vráti späť, ale môže to byť spôsobené naozaj aj pri úniku nejakých plynov, respektíve poviem to takto, že pri grgani, keď vlastne ten zvierač uvoľní nejaké tie plyny, aby teda prešli späť, môže uniknúť nejaký obsah, a samozrejme to môže byť aj pri iných fyziologických stavoch, teda pri pití tých sýtených nápojov, a to je vlastne za normálnych okolností. No, ak to prebieha veľmi často a vlastne dlhodobo chronicky, tak už sa nejedná vlastne o to, že je to normálne, ale jedná sa naozaj o tento GERD, a to vlastne by sme mali určite riešiť. Mal by to prešetriť lekár a stanoviť liečbu, pretože dlhodobé pôsobenie tejto kyseliny môže mať, ako som už spomínal, následky. A príčiny teda môžu byť v tom, že človek je obezný, má nadvahu, a to vlastne spôsobuje, keďže má viacej toho tukového tkaniva, tak to môže oslabovať svaly bránice a tým vlastne prispievať k tomuto refluxu. Takisto to isté aj tehotenstvo, keďže máme zvýšený tlak v brušnej dutine, ktorý môže oslabovať tieto bráničné svaly, ktoré vlastne pomáhajú tomuto zvieraču. A takisto je príčinou aj možnou príčinou fajčenie, pretože okrem toho, že keď človek fajčí, tak aj viac kašle, a tým vlastne viacej aj otvára tento zvierač. A na druhej strane sú tam aj rôzne látky, ktoré vlastne tabak obsahuje, a tie
môžu pôsobiť ako tzv. Relaxancia. To isté je pri tehotenstve, rôzne hormóny, ktoré sa uvoľňujú vo veľkom, ako je napríklad relaxín, môžu pôsobiť vlastne aj na tento kruhový zvierač, ktorý potom sa ľahšie uvoľňuje a ľahšie vlastne prepúšťa rôzny obsah. K ďalším príčinám patrí ešte aj vlastne hiatová hernia. Je to vlastne taký otvor bránici, cez ktorý vlastne sa pretlačí žalúdok a môže to vlastne tiež pôsobiť na tento sfinkter, ktorý jednoducho sa dostane nad bránicu a stráca aj nejakú podporu v ďalších svaloch a tým môže dôjsť vlastne k ďalšiemu úniku tejto kyseliny. Vekom vlastne samozrejme sa oslabujú všetky svaly a môže ľahšie dôjsť aj k tejto hiatovej hernii. A medzi ďalšie príčiny takisto patrí vlastne aj medzi ďalšie príčiny patrí aj konzumácia veľmi masných jedál, pretože tieto masné jedlá sa trávia oveľa dlhšie ako normálne jedlá, takže je tam viacej príležitosti pre únik tejto kyseliny a dlhší čas. Potom takisto konzumácia čokolády, pretože čokoláda môže pôsobiť určitým spôsobom ako relaxant pre tento sfinkter, potom takisto aj vlastne veľké užívanie alkoholických nápojov alebo takisto vlastne pitie kofeínových nápojov alebo veľké pitie teda kávy. Poďme si teraz povedať niečo o klinike, teda ako človek vlastne zistí podľa tých symptómov, že sa jedná vlastne o tento gastroezofagálny reflux, tak vyskytuje sa hlavne, asi najcharakteristickejšia črta je vlastne pálenie záhy. Je to vlastne taký pálčivý pocit za hrudnou kosťou, ktorú môže človek vlastne pociťovať po jedle a tento pálčivý pocit vlastne môže sa dostať až do takého štádia, jednoducho, že tá kyselina niekedy môže prejsť až do ústnej dutiny a môže to spôsobovať dokonca až bolesť hrdla. Na druhej strane sa vyskytujú aj príznaky ako samotná bolesť ezofagu, čo môže byť vlastne dosť príbuzné k vlastne infarktu myokardu, pretože to dráždí vlastne receptory, ktoré sú vlastne totožné s touto oblasťou. Môžu sa vyskytovať samozrejme aj respiračné príznaky, ako je vlastne výrazný kašel, sypot, a to môže vlastne pripomínať aj v určitých oblastiach astmu, ale jedná sa vlastne o to, že sú draždené tie receptory a preto vlastne sa vyvolá vlastne tento reflexný kašel a preto vlastne človek viac aj kašle, keď má vlastne túto chorobu. Veľa ľudí prichádza vlastne aj s týmto ochorením k pneumologom, ktorí vlastne lekári, ktorí riešia tieto respiračné ochorenia, ale tých vlastne pošlú späť k gastroenterologovi, pretože sa jedná o tento reflux. A vlastne keď človek pociťuje tento reflux veľmi často, tak môže sa jednať naozaj o túto gastroezofagiálnu refluxnú chorobu a preto by mal určite vyhľadať lekára, gastroenterológa, ktorý vlastne už stanoví definitívnu diagnózu. Väčšinou sa diagnostika robí na základe gastrofibroskopie, to je vlastne vyšetrenie hornej časti tráviaceho traktu pomocou tenkej hadičky, na ktorej sú vlastne optické vlákna, kamera, ktorá vlastne cez ktorú na monitore vidí lekár, čo sa vlastne deje v tom pažeráku. Či je tam nejaká nedovieravosť, alebo konkrétne už tie dané patológie. A na základe tejto diagnostiky sa stanoví už definitívna diagnóza a lekár vlastne nasadí liečbu. Takže teraz asi tá najpodstatnejšia časť, teda liečba gastroezofagiálnej refluxnej choroby, spočíva teda jednak v zmene životného štýlu, čiže tam patrí nejaká fyzická aktivita, redukcia hmotnosti, kto trpí obezitou, alebo takisto veľmi podstatná aj dieta. A prosím teda,
všetkých tých, ktorí majú teda tento gastroezofagiálny reflux, tak aby si po jedle priamo teda určite nesadali, pretože tým vlastne dôjde k refluxu tej kyseliny, ale gravitácia hrá v tomto prípade v náš prospech, čiže určite po jedle byť v stoji. A takisto aj ležanie prispieva k tomuto refluxu, čiže spať určite na chrbte s vyvýšenou hlavou. A takisto aj obmedzenie príjmu potravy 3 až 4 hodiny pred spaním, pretože vtedy taktiež to môže narobiť nejakú šarapatu, takže len na čistú vodu. Potom k tomu životnému štýlu, teda dieta, určite sa vyhnúť nejakým draždivým, pikantným jedlám, kofeínovým nápojom ako káva, potom takisto alkoholu, veľmi masným jedlám, pretože tie vlastne podporujú hlavne tento reflux. A takisto aj jesť určité množstvo zeleniny. Zelenina vlastne môže byť konzumovaná, myslím, že všetko v podstate, okrem pečených zemiakov. A v ovoci, tak tam sú samozrejme výnimky. Citrusové plody určite by tam nemali byť v jedálničku. A hrozno takisto, úplne minimálne. A čo je vlastne dovolené, tak to sú melóny, potom ďalej jablka, hrušky napríklad. A takisto aj nejaké to meso môže byť samozrejme, ale napríklad morčacie, kuracie, hej. Ale nejaké napríklad masné, pečené alebo bravčové, tak to skôr sa neodporúča. Ryby sú odporúčané a takisto nejaký chudý steak a vajíčka. Samozrejme sú tam aj obmedzenia v oblasti mliečných výrobkov, v oblasti pečiva. Čiže odporúčam si naštudovať jedálniček na internete pre gastroezofagiálny reflux a tým sa riadiť. Potom tu máme teda farmakologickú terapiu. Tá sa vlastne indikuje v prípade teda, ak nezaberajú režimové opatrenia alebo v prípade teda podľa závažnosti gastroezofagiálneho refluxu. Tam patria hlavne inhibitory protonovej pumpy, antihistaminika, antacida, ktoré vlastne znižujú tú kyslosť žalúdočnej kyseliny, aby teda nebola až taká odzovka škodlivá. A teda medzi voľnopredajné lieky patrí helicit, nolpaza, veľmi známe. A takisto potom omeprazol, pantoprazol, patria medzi inhibitory protonovej pumpy, ktoré sú veľmi účinné. Omeprazol je vlastne na lekársky predpis. A potom samozrejme antihistaminika, tie sú už menej účinné ako tieto inhibitory protonovej pumpy. A antacida, ktoré samozrejme sa používajú, ale majú vlastne v kombinácii s inými liečivami môžu mať zlé teda následky. V prípade, ak nezaberie farmakologická terapia, tak sa vlastne zvažuje chirurgická terapia. Sú tam aj indikácie, teda ak má ten pacient veľmi výrazné vlastne komplikácie, ako je napríklad krvácanie, alebo v prípade veľmi častej recidívy. A samozrejme, ak nezaberie teda táto farmakologická terapia. Najčastejšie sa chirurgicky vykonáva teda fundoplikácia. Je to vlastne najčastejšie laparoskopická operácia, čiže robíme malé rezy, aby sme čo najmenej zasahovali do organizmu a chirurg vlastne omotá hornú časť žalúdka okolo dolnej časti pažeráka a upevní ho stehmi a tým vlastne zaistí toto spojenie. Na druhej strane sa používa aj modernejší prístup, to je vlastne implantovanie zariadenia s názvom Lynx. Toto zariadenie je to vlastne sú to akési prstence z magnetických častíc, ktoré sa vlastne implantujú tento prstenec a vlastne pomáha takisto upevňovať toto spojenie. Toľko k dnešnému videu o gastroezofagiálnej refluxnej chorobe. Ak sa ti video páčilo a pomohlo, tak samozrejme som vďačný za každý like a odber. A samozrejme, ak sú akékoľvek otázky, tak neváhaj písať do komentárov, ja na ne odpoviem.
A samozrejme som vďačný za každú podporu na sociálnych sieťach, Instagrame. Ďakujem.